Ahoj všetkým, tu si ma Michael a som tu vlastne s takými dvomi krátkými odkazmi. Takže, prvá vec je to, na konci mária ste počuli nejaké veci, že nebude celý týždeň SimCity a podobné veci. To si nevšímajte, to bolo len prednahraté z iného môjho plánu, potom som sa rozhodol, že vás nenechám celý týždeň bez videí proste zo SimCity. Len dnešok nebude zo SimCity, nič. Zajtra už bude samozrejme prvý diel druhej série zo SimCity. Zajtra bude taktiež livestream, budeme livestreamovať do tú dvojku, vyberem si štyroch z vás proste a pôjdeme publiky, takže príďte, pokecajte si s nami v čete, pozrite sa, ako sa hrá Dota proste, alebo ako sa nehrá Dota v mojom prípade. A vlastne zabavte sa s nami, takže Máriovi som kecal kraviny, pretože to bolo skutočne prednatočené proste s tým, že som si chcel dať celý týždeň pauzu proste až piatok začať prvý diel proste tej novej série, lebo som by mal proste trošku z nej strachu, taký dostraný som bol z nej trošku, ale nie, ideme do toho proste full man mode proste, pustíme sa do toho hneď zajtra, dneska mám voľno iba z toho dôvodu, že už by som to nezmestil nikam do uploadu, pretože som chcel dať aj toho Mária. Aj ten patch notes a aj tento vlastne vlog, ktorý vás upozorňuje na to, že zajtra je livestream, takže dneska SimCity nebude, zajtra SimCity máte určite. Dal vám 40 minútovú epizódu alebo hodinovú epizódu, uvidím ešte ako sa rozhodnem, pretože predsa len je to prvá epizóda nového regiónu a chcem rozbehnúť to mesto čo najviacej v tom prvom dieli, proste aby ten druhý diel už bol zaujímavý a nielen proste taký zase rozbiehajúci sa. Takže, to je asi všetko na toto video, ja vás mám rád, uvidím vás zajtra na tom livestreamiku a pri ďalšom dieli vlastne pokračovania Let's Play v SimCity, tentokrát prvý diel druhej série. A to je vlastne všetko z mojej strany, takže sa majte a my sa uvidíme zajtra. Čaute, peace.